Dobrý večer každému. Moje meno je Iveta Hediová. Pracujem pre spoločnosť HLBS už 6. rok s veľmi veľkou vášňou a s láskou, pretože za 6 rokov už sme pomohli tisíce ľuďom zlepšiť ich zdravie. A ja vás teraz pozývam do zákulisia HLBS, aby ste sa trošku dozvedeli aj o tých produktoch, aj o tej príležitosti pracovať pre spoločnosť HLBS naozaj veľmi jednoduchým spôsobom, len odporúčaním, čo sa dá samozrejme aj popri zamestnania. Čiže bude mať prezentácia dve časti. Najprv vás prevediem tým marketingom veľmi krátko. Nemusíte tomu teraz momentálne ani rozumieť, len aby ste, lebo je to dosť informácií, len aby ste do toho nahliadli a potom sa budeme venovať trošku viac tým našim produktom. Tak sa aj do toho pustíme. Chvíľočku strpenia. Life is good with us. Život je s nami dobrý. Nie je len tak dobre znejúci slogan, ale život je s nami naozaj dobrý. Neviem, či viete, ale zdravie nie je len fyzické zdravie, ale je to súhrn fyzického, duševného a sociálneho zdravia. A práve spoločnosť HLBS ponúka všetky tri aspekty. Samozrejme, vy si môžete zobrať to, ktoré vám práve momentálne chýba. Ešte predtým, ako sa pustíme v krátkosti aj do marketingu, vám predstavím majiteľov spoločnosti. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme vedeli, kto za spoločnosťou stojí. HLBS Network je medzinárodná spoločnosť, ktorá vznikla v roku 2016. Má však 3 maďarských majiteľov. Aj továreň, vlastnú továreň máme na výrobu našich produktov, takisto sídli v Maďarsku. Začnem s dámou. Diana Fittler, o nej treba vedieť, že ukončila vzdelanie ako agrárny ekonóm v potravinovej technológii, takže naozaj sa vyzná do toho, čo dnes sa nachádza v potravinách a takisto vie veľa aj o zložkách, aj o našich, ktoré pridávame a o bylinkách, ktoré pridávame do našich produktov. Ďalšou dobrou správou je, že Fittler Diana sa venovala sieťovému marketingu a venuje sa mu už približne 20 rokov a mnohé iné spoločnosti ju pozývali, aby prediskutovali ich marketingový plán a práve preto aj náš marketingový plán je najlepší, najinovatívnejší a preto sme v roku 2016 za to dostali aj ocenenie. Druhým majiteľom je Peter Gabriel. O ňom treba vedieť, že to je taký motivátor, je to svetobežník, maximalista, a všade vo svete má nejaké investície a práve jemu vďačíme za tie vysoko kvalitné produkty, za celkový výskum, za továreň, ktorú máme vlastnú. Tretím majiteľom je spolumajiteľ, ktorý sa pridal nedávno. Je to doktor Adolf L. Kóša. Jeho mnohí ľudia v Maďarsku poznajú z televízie, z rádií. On takisto pracoval skoro 20 rokov pre sieťový marketing a v istej nemenovanej spoločnosti, ktorá je na trhu už veľmi veľa rokov, samozrejme týka sa to sieťového marketingu, tak tam sa stal 50. najbohatším človekom vo svete.
Pozrime sa však na ten najinovatívnejší výplatný systém. Spoločnosť HLBS má 13 foriem odmien. Hneď vám predstavím túto prvú, túto pozná každý, je to priama provízia a keďže my nepredávame, ale každý si nakúpi z pohodlia domova, ako cez internet, platí sa dopredu platobnou kartou a DHL-ka vám donesie. Stačí, ak si vypýtate link od tých ľudí, ktorí vám napríklad poslali túto prezentáciu. A hneď ako odporúčite nejakému človeku a ten daný človek si nakúpi, čiže sa zaregistruje, u nás je registrácia úplne zdarma, nemáme žiadne poplatky, tak samozrejme hneď získate z jeho objednávky 20%. To je známe asi pre všetkých, z druhej hĺbky 10% a z tretej 5%. Skoro všetky sieťové spoločnosti takéhoto katalógového predaja sa približujú k týmto percentám, možno je to niekde nižšie, ale približne sa to rovná takýmto percentám. Zaujímavosťou je táto mesačná odmena, toto predtým bola denná odmena samozrejme a toto je mesačná odmena. Čo treba vedieť o tej mesačnej odmene? Tu sleduje systém kalendárny mesiac. Teraz sa nám začal máj, čiže napríklad od 1. mája do 31. mája, ak sa vám podarí odporúčiť vašim 4 známym, a môžu to byť najbližší ľudia, vaša mama, vaša sestra, vaša kolegyňa, vaša dobrá kamarátka, tak systém vás odmení naviac. A toto je už z celosvetového obratu, čiže nie z obratu ľudí, ktorí si na základe vášho odporúčania nakúpili, ale z celosvetového obratu. Netreba preto nič urobiť, dennú odmenu už máte a toto je taká plus naviac odmena. Samozrejme, čím viac ľudí v danom mesiaci zaregistrujete, čiže im odporúčite naše produkty a oni si je nakúpia, tak tým samozrejme je tá odmena vyššia. Potom sú zaujímavé tieto týždenné odmeny. Tu ešte skôr, ako sa pustím, trošku vám predstavím tie týždenné odmeny, treba vedieť, ako vyzerá ten náš systém. Náš systém je nekonečný, čiže čím viac ľudí pribúda, čím viac rokov bude, tak tým viac budeme zarábať, nakoľko my máme odmeny z celosvetového obratu týždenného od úplne cudzích ľudí, čiže nie z obratu našej skupiny, ktorá sa samozrejme medzi tým tvorí. Systém registruje raz na jednu stranu, raz na druhú stranu, na posledné voľné miesto. Možno práve v tejto chvíli sa niekto registruje v Amerike a vy keď už máte 2 takých aktívnych užívateľov, takých vášnivých užívateľov produktov HLBS, ako ste vy sami, tak už máte nárok na odmenu z celosvetového obratu. Čiže keď už máte 2 ľudí, tak tá týždenná odmena sa pohybuje od 2 do 40 eur približne. Samozrejme, môže to byť aj viac, záleží od toho týždenného obratu. A prečo je taký veľký rozdiel, že niekto dostane 2 a niekto 40 alebo niekto 50 eur, tak týždenne, tak to vám vysvetlím trošku neskôr. Ako vidíte, môže to činiť aj 160 eur mesačne. Nič ste jednoducho neurobili, len ste jednoducho odporúčali zdravie vašim 2 najbližším. Ak máte nie 2, ale už 6, čiže pribudli 4 a ďalší vaši známi, dostávate plus ďalšiu týždennú odmenu, ktorá sa tiež pohybuje presne tak, ako ten bronze pool. Toto už nazývame manažer pool. No a keď na základe 4 vašich známych sa vytvorí skupinka okolo tých 50 ľudí, vy tých 50 ľudí samozrejme nepoznáte, vy poznáte tých 4, ale oni boli takí spokojní, že ďalej odporúčali, tak sa už stávate u nás v kariére
master, tak nazývame túto pozíciu, a tam už pribúda týždenná odmena od 250 do tých 1000 eur. A ja si myslím, že len na základe toho, že ste 4 vašim známym urobili dobre, majú zdravie a takisto aj zarábajú peniažky, tak ja si myslím, že to je veľmi krásna odmena. Samozrejme, môžeme ísť ďalej. U nás sa dá zarábať až do nekonečna. Keď už máte zase len väčšiu skupinku ľudí, tak tam už je taká top líderská odmena a tam sa dá naozaj zarábať stále viac a viac, ale do tohto by som sa nepúšťala. Samozrejme, máme ešte odmeny ako loyalty, to je ročná odmena, a royalty pool, to je vlastne odmena, za ktorú sa vám, to je denná odmena, a u nás sa oceňuje to, keď sem niekoho privediete a dosiahne takú istú kariéru ako vy od top líderskej pozície, tak za to sa vám spoločnosť u nás odmení, nie tak ako v niektorých iných spoločnostiach, že vlastne už z toho nemáte nič. Ale prečo hovorím ja o odmenách 2 až 40, 100 až 1000 eur? Záleží od toho, že akým balíčkom do tohto vstúpite. Samozrejme, balíčky nie sú dané, vy si vyberáte na základe vášho zdravotného stavu také produkty, ktoré má v hodnote minimálne 125 eur plus DPH. Prečo plus DPH? Pretože v každom štáte sa platí to svoje, každý štát si platí to svoje DPH, čiže keď je dodanie napríklad v Maďarsku sú najdrahšie produkty, pretože tam je 27% na DPH, u nás na Slovensku samozrejme plus 20%. V Čechách je to na výživové doplnky nejakých 10%, na potravinové doplnky 20%, takže aj Češi to majú lacnejšie. No a tam, ako vidíte, tam máte 100 vlastných bodov, ktoré nikdy nestrácate. K tomu pribúdajú, pravda, že body na tej lineárnej osi do 100 ľudí od toho vášho druhého človeka. A samozrejme ešte body vašej skupiny. Je to trošku nadlhšie. Dôležité je vedieť, že tieto body nikdy nestrácate, s týmto začínate a na základe toho sa potom koeficientom vypočíta vaša odmena. Tieto 2 stredné balíky by som vynechala, potom máme biznis balík, to je nákup produktov pre seba za 2100 eur plus DPH. Viem, že takto na prvé počutie je to veľa, každý sme začínali s malým balíčkom. Samozrejme, keď sme pochopili systém, tak sme sa upgradeovali, pretože tam už máte 2500 vlastných bodov, ktorými začínate každý týždeň. U nás je uzávier každý v pondelok o 6. večer. Čiže sleduje týždenné obraty a preto máte každý týždeň nejakú odmenu. Ako vidíte, tam už sa pripočítavajú body do nekonečna. Takže vždy sa dá upgradeovať samozrejme na ten najvyšší balíček. Treba to urobiť len raz v živote. Je to dedičné. A ja mám deti, mám vnúčika a pevne verím, že raz toto všetko, tento celý biznis zdedia a budú prichádzať im potom tie pasívne príjmy. Tu som vám doniesla takú tabuľku 31. januáru, ako vidíte, taký master, ak si pamätáte, on má v skupine približne 50 ľudí na základe 4 jeho známych. Tam už je tá mesačná výplata popri zamestnaní okolo 1500 eur. Ja si myslím, že určite nie je zlé. Na základe toho, že len odporúčame, my nič nepredávame, každý si nakupuje sám. Všetky tieto peniažky dostávame samozrejme do našej webovej kancelárie, ktorú máme gratis a jedným klikom si prevedieme peniažky na vlastnú HLBS Mastercard. Je to plne hodnotná platobná karta, s ktorou viete platiť v obchodoch, vyberať z bankomatov, platiť na internete.
Pardon. Toto všetko, kde sa učíme sa, mesačne máme tzv. Training day, kde nám prednášajú vlastne odborníci, či už o produktoch, či už o marketingu, tí, ktorí dosiahli a prešli touto cestou. Takisto Business Day máme 2-krát do roka, kde oceňujeme tých ľudí, ktorí už dosiahli nejaké kariérne pozície. Tou 13. odmenou je CAR program. Do tohto by som takisto nezachádzala, pretože je od top líderskej pozície direktor, ale samozrejme bližšie informácie vám povedia tí, ktorí vám poslali toto video. Srdečne vás však pozývam, aby ste sa stali súčasťou súťaže incentívnej cesty na Sicíliu, ktorá trvá od 16. januára do 11. septembra. Tie podmienky sa dajú ešte splniť. Je to úžasné, že môžeme tam byť s majiteľmi. Samozrejme všetko hradí spoločnosť HLBS. Sme ľudia pozitívne zmýšľajúci, naozaj sú tu dobré energie, dobre sa tu cítime, takže naozaj prajem každému, aby dokázal sa zúčastniť tejto incentívnej cesty. A už sme sa dostali na produkty. Ako vidíte, všetky naše produkty majú rôzne ocenenia, ako aj naša kozmetika. Ja by som vyzdvihla tento kosher certifikát. Tento je preto dôležitý, pretože nemajú ho všetky spoločnosti a nie všetky produkty. Náš každý jeden produkt má kosher certifikát, to znamená, že musí vyhovieť vyše 250 kritériám, že je naozaj čistý produkt, že je to bio produkt. Prečo sme ale tu? Už sám doktor Linus Pauling, dvojnásobný držiteľ Nobelovej ceny, povedal, že za každou chorobou treba hľadať nedostatok minerálov a vitamínov. Viem, že to je taká veta, že sa nám to nechce veriť, a ja pred 6 rokmi, že stačia na vyliečenie nejaké minerály a vitamíny. Áno, je to pravda, tá skúsenosť hovorí presne o tom. Na dennej báze by sme potrebovali 90 prvkov esenciálnej výživy. Z toho 60 minerálov, 16 vitamínov, 12 aminokyselín a 3 mastné kyseliny. A prosím vás pekne, aj poradie dôležitosti je takéto. Ja to vždy porovnávam k tomu, že náš organizmus je presne ako domček, keď staviame. Nemôžete začať stavať od strechy, čiže napríklad tými mastnými kyselinami, pretože oni na seba nadväzujú. Vitamíny sa nevstrebú, ak nemáte minerály. Aminokyseliny sa nevstrebú, ak nemáte minerály, stopové prvky a vitamíny. A takto, preto som hovorila o poradí dôležitosti. Takže treba začať od toho základu, ako keď sa stavia aj domček a z toho sa skladá všetko živé, aj neživé na zemi, a to sú minerály a stopové prvky. Potrebujeme ich 60 minimálne, tvrdí doktor Linus Pauling. Kde ich však vziať? Viete si predstaviť, že by ste išli do lekárne a kúpili by ste si od mangánu, zinku, selénu, jódu, železa a tak ďalej, proste 60 minerálov a stopových prvkov, tak asi by sa nám nechceli otvárať ani tie krabičky. Druhá vec, možno by nám to ani peňaženka nedovolila. Máme však pre vás riešenie, a to je kyselina humínová. Kyselina humínová, ja hovorím, že to je zázrak prírody. Ona sama o sebe obsahuje vyše 80 minerálov a stopových prvkov. Práve preto to je ten základ. Keď už ho máme v sebe, tak zrazu človek sa začne cítiť viac energickejší, viac vládze, má kvalitnejší spánok. A viem, že mnohí pripisujú nekvalitu spánku, pripisujú únavu, menej energie, bolesti hlavy, veku.
alebo prepracovanosti, ale verte mi, že by to tak nemalo byť ani v starobe. Takže poďme si predstaviť tú kyselinu humínovú, ona sa doluje ako uhlie, nachádza sa na 4 miestach Zeme a jedna z takých najkvalitnejších je práve v Maďarsku, to miesto sa volá Bakoň. Okrem toho, že obsahuje vyše 80 minerálov a stopových prvkov, má úžasné vlastnosti. Protinádorové, protivírusové, vyrovnáva acidobázickú rovnováhu, ďalej oveľa rýchlejšie sa vstrebe napríklad železo, pomáha vstrebávať železu sa, lebo železu sa veľmi ťažko vstrebáva. Je to silný antioxidant na bunkovej úrovni a dokáže vyberať ťažké kovy a zase len na bunkovej úrovni. Ja vždy tvrdím, a zatiaľ tvrdím, pretože nikdy neviete, možno, že sa objaví niečo iné, ale zatiaľ nemáme konkurenciu. Pretože niečo, čo má takéto úžasné vlastnosti, že nám detoxikuje bunky, dokáže energetizovať bunky a zároveň dodá vyše 80 minerálov a stopových prvkov, zatiaľ nepoznám pardon, nič iné na svete. No ale poďme ďalej. Predstavím vám každý jeden náš produkt v rýchlosti. Máme výživové doplnky, potravinové doplnky a kozmetiku. Prejdeme na tie výživové doplnky. Ja by som začala s týmto Berry Solom, našim produktom. Je to rastlinná vláknina, je to prášok. Keď otvoríte krabicu, tak v nej nájdete odmerku. Jednu takú kopcovitú odmerku treba dať približne do 2 decilitra vody, zamiešať a hneď vypiť. Hneď do 1 minúty. Pretože ten gel sa má urobiť v žalúdku a v črevách a nie v pohári. Čo dokáže tento produkt? Samozrejme obsahuje veľmi veľa zložiek. A práve u nás každý jeden produkt, skoro všetky naše produkty obsahujú kyselinu humínovú a samozrejme veľmi veľa zložiek. A možno každú jednu zložku budete poznať zvlášť, ktorú teraz tu nebudeme rozoberať, ale synergia tých zložiek, ako to tí výskumníci a lekári urobili. Každý jeden náš produkt sme testovali a prebehol výskumom minimálne 2 roky. A sú to len výživové doplnky, preto ich nemáme ani veľa. Ani ich nepotrebujeme veľa, pretože dokážeme pôsobiť na celkový zdravotný stav človeka, na zlepšenie, na tú energiu. Samozrejme, najprv treba vybrať z tých našich črevných klkov mechanicky, ale popri tom jemne, čiže nie drasticky, ale popri tom je to predsa len mechanicky, vďaka kremeline, tak z tohto produktu by som povedala, dokážete schudnúť 2 až 4 kg za mesiac, ale dopredu upozorňujem, že to nie je z tuku, ale z toho, čo ste mali v črevách. Keď je to črievko vyčistené, odporúčam takú 2-3 mesačnú kúru s týmto produktom. Potom sa už vedia a dokážu vstrebať tie minerály, vitamíny presne tam, kde sa majú, čiže v našich črevách. Od tohto produktu budete mať krajšiu pleť, budete mať kvalitnejšie vlasy. Veľmi odporúčam ľuďom, ktorí majú aknóznu pleť, ľuďom, ktorí majú napríklad bolesti klbov, mnohokrát sú toxíny medzi tými klbami, dokáže aj to vybrať, dokáže aj krv prečistiť, čiže aj pre tých, ktorí majú napríklad boreliózu a tak ďalej. Takže najprv čistíme veľmi jemne, ale popri tom mechanicky s produktom Berry Solom. Ďalším produktom je HC80. Už som spomínala, že skoro všetky naše produkty obsahujú kyselinu humínovú alebo jej tekutý stav kyselinu fulvovú.
Práve tento produkt obsahuje 4-krát viac tej kyseliny humínovej ako niektoré ostatné produkty. Plus je tam cordyceps a pestrec mariánsky. Toto je to, čo nazývam jedlom. To je to, čo už v potravinách nenájdeme. Nájdeme tam síce samé Ečka, samé emulgátory, prídavné látky, arómy, farbivá, ktoré škodia na organizmus. A práve táto kyselina humínová, tento produkt ju dokáže vybrať a zároveň dodať to, čo už dnes v potravinách nenájdeme. V dôsledku genetického inžinierstva, samozrejme v dôsledku používania rôznych chemikálií v poľnohospodárstve a pôda je vyčerpaná úplne od tých živín. Čiže aj keď si doma vypestujete nejakú tú biomrkvičku, tak bohužiaľ v nej už tie živiny nenájdete, sú na to štatistiky, že dnes sa už vypestovať nedá taká kvalitná zelenina, ovocie ako pred 70 rokmi. Práve preto HC80 nazývam jedlom. Toto odporúčam naozaj každému od 1 roku až do staroby, aj v starobe. Ja by som povedala, že až do konca života dnes je toto potrebné. Na to, aby ste necítili únavu, aby ste necítili bolesť hlavy, aby ste boli energickí, aby ste mali kvalitný spánok. Ďalším produktom je DK5. Je to veľmi kvalitný D vitamín a mňa veľmi teší, že dnes už vidím v mnohých spoločnostiach, že je tam pridaný K vitamín a ešte ten veľmi dobrý K2 vitamín. To je jedna vec, lebo naozaj to Dčko bez K vitamínu veľký význam nemá. Takže toto je fajn, ale prečo sme my lepší ako nejaký iný? Práve kvôli jednej takej technológii, ktorá sa volá duokapsulácia. A práve tá duokapsulácia, my máme totiž to všetko v kapsulkách, v rastlinnej celulóze, nakoľko sme vegán, takže používame len rastlinné zložky a práve vďaka tejto technológii, tejto duokapsulácii, ktorá zabraňuje vniknutiu vody, skorému rozkladu, sa práve tento D vitamín začne vstrebávať tam, kde má v čreve. Je to úžasné, aké výsledky máme. Mnohokrát, ak neviete schudnúť, odporúčam vám pridať tento náš produkt, pretože mnohokrát je na vine nedostatok D vitamínu. Samozrejme v starobe odporúčam úplne každému a mnohokrát je príčinou aj rôznych takých chorôb ako problémy napríklad so štítnou žľazou alebo nejaké potravinové intolerancie. Vždy treba hľadať to, čoho máte nedostatok, lebo vieme, že pridaním nejakých, ako aj doktor Linus Pauling povedal, že pridaním nejakého minerálu, vitamínu, ktoré vám chýba v organizme, môžete byť úplne zdraví. Ďalším produktom je CBR7. Zase obsahuje veľmi veľa zložiek, ale v jednoduchosti by som povedala, že je to vysoko kvalitný C vitamín. Obsahuje toho C-čka 13-násobne viac ako obyčajný vitamín, ktorý bežne dostať. Doktor Albert Szent-Györgyi, tiež Maďar, vynálezca C vitamínu, už tedy povedal, aby C-čko neoxidovalo, potrebuje ešte jeden vitamín, P vitamín, ináč nazývaný rutín. Rutín je veľmi dobrý na cievy, na žilový systém a práve tento vitamín s C-čkom ako zabraňuje, aby to C-čko oxidovalo v našom organizme. Takže naozaj vysoko kvalitný C vitamín. Viete, že užíva sa v chrípkovom období, v starobe zase. Ja si myslím, že
určite tá hlavne u detičkách takisto používať. A zložky, ktoré obsahuje, tak budeme trošku s ním pôsobiť aj na trávenie, aj na brušný tuk. Ďalším produktom je AAG1. AAG1 je anti-aging produkt na omladenie. Vieme, že už dávno je niečo vymyslené, aby sme nestárli. Samozrejme, vždy sa svet hýbe dopredu. My sme však hľadali zložky, ktoré by urobili to isté, ale na prírodnej báze, čiže nie chemicky. A práve tento produkt dokáže predĺžiť teloméry na chromozómoch našich, ktoré určujú, vlastne viete, že tie chromozómy stárnutím sa vlastne delia a ten počet tých telomér na tých chromozómoch ubúda. A práve dokáže zvýšiť počet tých telomér na našich chromozómoch. Okrem toho je to veľmi energetizujúci produkt, dodávam vám veľa energie, veľmi dobrý v chrípkovom období, pretože zvyšuje počet tých obranných buniek, tzv. T lymfocytov, veľmi dobré na všelijaké psychické problémy, ako je depresia, úzkosť, strach, na lepšie rozmýšľanie. Takže naozaj zase jeden produkt má viac, alebo vieme pôsobiť jedným produktom na viac vecí a každý jeden náš produkt HLBS je takto vyrobený. Ďalším produktom je CGS 12+. Je to môj obľúbený produkt. Tento produkt sa vynašiel na tzv. Civilizačné choroby. Čo to znamená? Cukrovka, vysoký krvný tlak, rôzne potravinové intolerancie, nafúknuté brúško. S týmto produktom obsahuje veľmi veľa zložiek a s týmto produktom dokážeme pôsobiť na ten zápal, na skrytý zápal. To určite viete, že každá jedna choroba sa začala nejakým skrytým zápalom. Tá diagnóza, ktorú už momentálne možno máte, ako cukrovka, vysoký krvný tlak, obezita, rôzne potravinové intolerancie, tak to vzniklo niekedy, pozerajte, 7-10 rokov dozadu, nejakým skrytým zápalom, ktorý vzniká v organizme a ktorý sa nedá odchaliť ani lekársky. Takže proti nafúknutému brúšku, rôznym potravinovým intoleranciám, na reguláciu cukru v krvi, dokonca keď máte chuť na sladké, tak tento produkt vám pomôže znížiť tú chuť na sladké, takže budeme trošku pôsobiť aj na to chudnutie, čiže na všetky civilizačné choroby. Ďalším produktom je Hamax 8. Toto je tiež taký unikát. Neviem, či ste počuli, ale dnes už veda vždy spomína hydromolekulárny vodík. A skúmajú ju, vedia, že je veľmi dobrý na rôzne nádorové ochorenia, ale nedá sa vyrobiť, pretože je to najmenšia molekula. Naši výskumníci vynašli to, že zložky, ktoré obsahuje s našou žalúdočnou kyselinou, dokáže vytvoriť priamo v organizme hydromolekulárny vodík. A keďže je to najmenšia molekula, dokáže sa dostať až za mozgovú membránu, aj za očné pozadie, čiže veľmi dobre pôsobí na zdravie očí, zase na rôzne tie psychické stavy napríklad, alebo pri študentoch, pri učení veľmi dobre pôsobí, dodá viac energie aj mentálne, aj fyzicky, dokáže zvýšiť fyzický výkon o 30%, preto ju majú v obľúbe športovci, ale aj postarší ľudia, napríklad teraz v záhradkách mi volajú, že sa cítia naozaj ako 20-roční, veľmi vládzu byť v tých záhradkách. A samozrejme, potom po cvičení
veľmi dobré napríklad na regeneráciu svalstva, čiže napríklad po takej svalovke, takisto na bolesti rôznych kĺbov, napríklad pri reumatických problémoch veľmi odporúčam tento produkt. A samozrejme je to veľmi silný antioxidant, 5000 krát silnejší ako vitamín C napríklad, preto odporúčam aj pri tých vážnejších alebo pri nádorových chorobách. Ďalším produktom je Elixir 7. Elixir 7 je náš svetový vynález. O ňom by som mohla rozprávať hodiny. Máme na ňo patent. Máme patent na extrakciu zložiek. Vidíte, že keď sa niečo vyrába, hlavne z rastliniek, napríklad aj keď sa vyrábajú čajíky pri sušení, sa napríklad už strácajú tie aktívne látky, napríklad alebo pri drvení, pri mletí a tak ďalej. A práve my máme patent na extrakciu tých zložiek. Každá jedna zložka sa extrahuje pri izbovej teplote. A o tomto produkte by som sa môžete dozvedieť viac, kde sám vynálezca tohto produktu rozpráva. Máme také hodinové video a je síce v maďarskom jazyku, ale má slovenské titulky, takže o tomto produkte sa určite dozviete viac v tomto videu, ktoré sa nachádza na YouTube. Pýtajte si link od tých známych, ktorí vám poslali napríklad túto prezentáciu. Tento produkt obsahuje kanabinoidy. Kanabinoidy u nás práve vďaka tej extrakcii si predstavte tak, že tam, kde v iných napríklad olejčekoch a v iných produktoch dokáže spoločnosť nejaká, alebo proste pri výrobe vyextrahovať jednu aktívnu látku na 50 litrov, u nás je to na pol litra, jedna aktívna látka. Tak si viete predstaviť, aký je to extrakt, aké veľmi skoré účinky, silné účinky má, preto ho treba riediť aj s vodou, pretože je to superfood. Dokáže dať do poriadku celý mikrobióm, pôsobí na celú homeostázu organizmu, na rôzne psychické problémy, Parkinsonová choroba, demencia, Alzheimerová choroba. Máme úžasné skúsenosti napríklad pri rôznych nádorových ochoreniach, pri rôznych cystách, myomoch, kde sa tieto cysty úplne vstrebali, alebo sa myomy zmenšili, dokonca nádory sa vstrebali. Veľmi úžasné skúsenosti máme napríklad aj pri chemoterapii, kde kto užíva tento produkt, tak sa zmierňuje tie nedobré vedľajšie účinky chemoterapie. Veľmi dobré napríklad pri menopauze, veľmi dobré pri rôznych problémoch, napríklad ženských, hormonálnych problémoch. Dalo by sa povedať, toto je naozaj taký produkt, ktorý dokáže pôsobiť na celý náš zdravotný stav. Ďalším produktom je IMS 8 malinový a IMS 8 rakitník ananás. Nachádza sa v takých praktických sáčkoch, viete si to zobrať so sebou, nalejete si to do 2 deci, 3 decilitra vody podľa toho, ako vám to chutí. Toľko veľa zložiek obsahuje, ale predstavte si, to je taká imunitná bomba. Máte tam vyše 80 minerálov, máte tam vitamíny, aminokyseliny. Ja naozaj odporúčam deťom, môj vnúčik to užíva od pol roka, na každý deň jeden sáčok, keď vypije jedno dieťa, tak mu zlepšíte tým imunitu, dokonca ho ochránite. Podporujete zdravý vývoj kosti dieťatka, zdravý vývoj mozgu. Samozrejme,
takisto aj pre dospelých, pretože dokáže aj dodá nám trošku energie, veľmi dobre pôsobí na látkovú výmenu, čiže problémy s močovými cestami, s ladvinami, veľmi podporuje zdravú činnosť srdiečka, čiže odporúčam naozaj aj ľuďom ako podpornú liečbu, napríklad po infarktoch alebo problémy rôzne srdcové. Takže naozaj vynikajúci produkt a samozrejme takisto pre športovcov odporúčam ako pitný režim, ktorý vám dodá silu, energiu počas športového výkonu. DPS 12 vanilka a DPS 12 čokoláda sú proteínové prášky, zase v praktickom balení. Vysype sa to buď do rastlinného mlieka, neodporúčame živočíšne mlieko, alebo jednoducho do 2-3 decilitra vody, dá sa to do šejkra, nechá sa postať nejaké 3 minútky a potom môžete konzumovať. Prečo je zvláštny a výnimočný náš proteínový prášok? Pretože nie je len pre športovcov. Dokáže regulovať hladinu cukru v krvi, dokáže pôsobiť na zápal. Veľmi odporúčam, máme dobré skúsenosti s ľuďmi, ktorí majú črevné problémy zápalového charakteru, rôzne potravinové intolerancie. Dokáže spevniť svalstvo aj bez cvičenia, preto odporúčam aj ľuďom v staršom veku, kde to svalstvo samozrejme vekom ochabuje. Okrem toho obsahuje 21 gramov bielkovín, čo je vlastne náhrada nejakého plne hodnotného jedla, napríklad takého obeda. Čiže pre ľudí, ktorí sa náhlia a potom niekde len tak zobnú niečo nezdravé, tak radšej si dajte tento proteínový prášok. Veľmi odporúčam, kto aj chce chudnúť a jednoducho je to naozaj plne hodnotná náhrada stravy. Náš najnovší produkt INZ 8, ktorý sme veľmi očakávali, pretože neviem, či viete, ale každý druhý človek má inzulínovú rezistenciu a ani o tom nevie. Čím sa prejavuje? Nafúknuté brúško, niekedy je to tu len v oblasti pása. Keď vám už prestane pracovať napríklad metabolizmus, samozrejme to ide aj vekom, takže reguluje hladinu cukru v krvi. Veľmi dobrý na cholesterol, ten zlý cholesterol, veľmi dobré na zápal očí napríklad, čiže takisto zlepšuje zrak. Veľmi dobré na svalovú silu, čiže aj pre športovcov odporúčam. Pre tých, ktorí napríklad, nakoľko budete pociťovať menej chuti aj na sladké, napríklad tento produkt takisto odporúčam. Čiže ja si myslím, že tento produkt zase skoro každému, pretože tou inzulínovou rezistenciou naozaj trpia skoro všetci a ani o tom nemusíme vedieť. Krásne budeme vedieť pôsobiť na tú plynatosť, úžasne na ten brušný tuk, lebo dokáže aj spalovať ten tuk, čiže tie cukry premieňa do svalov na energiu. Takže určite vyskúšajte, ja som veľmi spokojná. Dostali sme sa k potravinovým doplnkom. Je to káva, obľúbená káva, mnohí ju zbožňujú a pritom ju nemôžu piť, pretože zvyšuje krvný tlak, zrýchľuje tep, zakysluje náš organizmus samozrejme a mnohí pociťujeme bolesti žalúdka. No a toto je káva,
kde sú pridané také zložky, aby sme predišli týmto nežiaducim účinkom, ktoré zvykneme mávať pri štandardnej káve. Je to zase instantná káva, zalieva sa takou 40 až 60 stupňovou vodou, aby sme nezničili tie zložky, ktoré sa v nej nachádzajú. Takže oveľa viac budete cítiť energie a dlhšie vám vydrží tá energia ako pri štandardnej káve. Okrem toho zase cukrovkári odporúčam túto kávičku, pretože naozaj budeme pôsobiť aj na reguláciu hladiny cukru v krvi. Odporúčam pre tých, ktorí chcú aj trošku chudnúť. Takže naozaj zase mnohé príjemné vedľajšie účinky má naša káva ako len pôžitok zo samotnej tej chuti kávy. Ďalším produktom je Choco Dream Silhouette. Sú to čokoládky, zdravé čokoládky a už sám názov asi hovorí, že budeme niečo robiť so svojou postavou. Ja veľmi nie som za diety, tí, ktorí už skúšali diety, tak určite keď sa vrátili k tomu štandardnému životu, tak a k štandardnému štýlu, tak nastal jojo efekt. Našej ponuke práve tento jojo efekt nenastáva, pretože práve týmito čokoládkami vás naučíme zdravý životný štýl, to je takzvané francúzske porcie, čiže polovicu obeda si odložíte na večeru. Váš žalúdok sa naučí a odporúčam robiť túto kúru 3-4 mesiace, aby ste si na to zvykli. Samozrejme odporúčame k tomu aj pohyb. Pohyb je samozrejme vždy dobrý, nemusí to byť neviem ako veľmi, ale v čom je ten zázrak? Nie je to žiadny hokus pokus, nie je to žiadne spaľovanie tukov. Čokoládka obsahuje vyše 80 minerálov a vitamínov, sú to také malé kocočky. 2 také kocočky si dáte pred každým hlavným jedlom. Vypijete za tým, vychutnáte, lebo cez sliznicu prejdú tie aktívne zložky. Vypijete 3-4 decilitra vody a nakoľko obsahuje vlákninu, tá vláknina sa nabobtá a vy si vlastne tú polovicu obeda odložíte. Už len tá samotná myšlienka, že jeme čokolády, tak automaticky sa tvorí serotonín a nevytvára sa kortizol ako pri rôznych dietách, ktoré tiež zabraňujú tomu chudnutiu. Takže už aj z tohto dôvodu a samozrejme odporúčam detičkám, pretože je to veľmi zdravá čokoláda bez pocitu viny, pretože neobsahuje žiaden cukor a predsa nie je až taká horká, lebo je osladená stéviou a maltitolom. Čiže len netreba za tým vypiť vodu, ale určite túto čokoládku dajte deťom, pretože kakao je antioxidant a my pracujeme s belgickou čokoládou, je to 70% kakaová masa. Dostali sme sa k prírodnej kozmetike. Silver Spray, ja nazývam, že je to prvá pomoc. Mám ho, nosím ho stále v kabelke a kto už raz pocítil účinky tohto Silver Sprayka, nie je deň, kebyže si ho so sebou nezoberie, pretože dokáže mnoho. Napríklad počas covidovej doby sme si striekali aj prevenčne do úst, pretože dokáže zachytiť vírus, baktérie v hrdle a zničiť ho tam a potom nevie už ten vírus spraviť takú šarapatu v našich prieduškách a v našich plúcach. Dokáže i hneď pôsobiť na zápal. Čiže keď streknete do uší u takého dieťatka, tak naozaj sami uvidíte, že toto je zázrak. Od jedného streknutia dokáže ten zápal a bolesť ustúpiť. Samozrejme, keďže je to na vnútorné použitie aj vlastne do nosa odporúčame, štípe. Do nosa jedine štípe, do uší, do hrdla nie.
preto odporúčam detičkám len vytierať vatovou tyčinkou a samozrejme aj mužom. My ženy to zvládneme. Dokáže prečistiť aj dutiny, čiže kto má problém napríklad s dutinami. Keď sa popálite alebo tam nastane nejaký úraz, tak okamžite dokáže ochrániť tú pokožku, stlmiť ten zápal, keď sa napríklad s niečím popálite. Uvidíte, treba streknúť samozrejme viackrát, takže naozaj má rôzne využitie. Jeho bratčekom je LH Plus spray, ten je zase na vonkajšie použitie, aj tento spray nosíme stále v kabelke, pretože dokáže zničiť baktérie, vírusy už vo vzduchu. Takisto pôsobí a ochraňuje proti UV žiareniu, preto ho v lete ja stále používam na pleť, proti pigmentovým škvrnám, naozaj dokáže ochrániť pred spálením od slniečka, hlavne detičkám odporúčam mamičky striekať, dokáže navrátiť to kožné tkanivo, čiže pri rôznych napríklad poraneniach, pri rôznych jazvičkách, dokáže utlmiť aj bolesť, napríklad pri bolestiach klbov, kolena, napríklad nastriekať, masírovať, napríklad pri migrénach, dokáže dezinfikovať prírodne vzduch v miestnosti. My sme s týmto dezinfikovali počas covidovej doby. V detských izbách večer pred spaním dokáže ukludniť, má úžasnú takú príjemnú citrusovo-levandulovú vôňu a počas dňa zase osviežuje. Takže zase mnohé využitia napríklad pri rôznych chorobách kože, ako sú ekzémy, psoriáza, kľudne používajte. Citrus Plus je sprchový a vlasový šampón. Viete, že koža je náš najväčší orgán. A ešte čo spapáme zlé, tam nám ešte pomôže žalúdočná kyselina, pečeň, obličky a tak ďalej. Ale keď si niečo natreme na kožu, dostáva sa to i hneď do krvi. A hlavne nie pri detičkách, viete, dneska sa všetko tvári, že je bio. Aj my nakupujeme, nie všetky zložky vieme vypestovať na biohospodárstve v Maďarsku, ale zložky niektoré musíme objednávať. A tie zložky sú síce napísané bio, ale viete, čo my robíme? Ešte pred výrobou ich dáme skontrolovať nezávislými laboratóriám. A to mnohé spoločnosti nerobia. Pretože z nášho produktu, my tento produkt používame pri vnúčikovi naozaj od narodenia, má úžasnú vôňu sladkých pomarančov. Pri rôznych kožných problémoch odporúčam. Stačí napríklad aj pri malých bábetkách do vaničky jedna taká pumpička, lebo dokáže aj ochrániť vlastne zvonka ten náš organizmus, čiže tú našu kožu. Ja ho používam napríklad ako na čistenie na pleť, keď si odstránim make-up. Má mnohé naozaj takisto využitia. Ďalším produktom je LH Plus Body, je to telové mliečko, obsahuje veľmi veľa vzácnych olejov, samozrejme 80 minerálov, nepoznám také telové mliečko, a nepoznám ani telové mliečko, ktoré by obsahovalo kyselinu hyaluronovú. To je totižto tak vzácna zložka, že sa dáva len do takých kvalitnejších krémikov na tvár. My ju máme aj v telovom mliečku a je to 100% prírodná kozmetika a takisto môj vnúčik od narodenia používa len toto telové mliečko. Nemali sme nikdy žiadne kožné nejaké problémy. Samozrejme, ženám odporúčam aj počas tehotenstva, aby nevznikali strie, napríklad pri celulitíde zmierňuje ten vslad, nelepí sa, takže ju v obľúbe majú aj muži, pretože sa veľmi rýchlo vstrebáva.
A samozrejme na deko to môžeme použiť pri rôznych kožných problémoch, zase psoriáza, exém, mnohokrát stačí telové mliečko a samozrejme dokážeme pomôcť. Ja vždy však tvrdím, že všetko treba riešiť vznútra a toto už je len taká korekcia zvonka. LH Plus Face je náš krémik na tvár a obsahuje presne to isté, čo aj naše telové mliečko, samozrejme aj kyselinu hyaluronovú, samozrejme aj kyselinu humínovú s 80 minerálmi a stopovými prvkami. Ale tento krémik prešiel ešte jednou vyššou technológiou, ako je nanotechnológia, s ktorou my pracujeme, a to je nanoemulzia. Tým sa dostávajú tie aktívne látky do tej najspodnejšej vrstvy našej pleti. Je nočný, je denný, je pre zmiešanú pleť, je pre suchú pleť, je pre masnú pleť, pre aknóznu pleť, je na očné okolie, len preto, že je prírodný. Vyrovnáva totiž to pH. Zo začiatku ja som mala vždy suchú pleť a zo začiatku sa môže zdať, že sa až tak cucne, hovorím, mne to asi stačiť nebude. Pravda je však taká, že po 3 mesiacoch som už cítila, že sa mi to pH pokožky vracia, je taká pružnejšia. Čo zbadáte ihneď, že veľmi rozžiari. Už pri prvom nanesení dokáže rozžiariť tú pokožku. Samozrejme pôsobíme aj proti vráskam, takže treba ale tú dlhšiu dobu užívať. A viem, že to bolo veľa informácií. Ja som pripravila také balíčky pre tých, ktorí chcú taký základný balíček, kde vieme dodať ten najdôležitejšie 2 vitamíny, a to je D vitamín a C vitamín. Čistíme črievko, dodáme to jedlo, ak si pamätáte, tých 80 minerálov a stopových prvkov. Budeme ochraňovať zvonka aj našu pokožku sprchovým a vlasovým šampónom a samozrejme táto imunitná bomba. Pre tých, ktorí chcú chudnúť, tak odporúčam tento balíček, ak si pamätáte, tie siluet čokoládky, proteín, samozrejme črievko ideme čistiť, lebo to je základ, tam sa začína všetko a samozrejme C vitamín a tie minerály. Ďalším balíčkom je balíček pri takýchto vírusových obdobiach, kde budeme samozrejme striekať to hrdielko alebo do uší, D vitamín. V tejto imunitnej bombe máme lipozomálny C vitamín a samozrejme náš svetový vynález Elixir 7. Pre tých, ktorí zase cítia málo energie, bolesť hlavy, stálu únavu, nekvalitný spánok, tak im odporúčam tento balíček alebo nakombinovať pri výbere tieto produkty. A tu máme ten najnovší produkt, čiže ak chcete niečo zvýšiť váš metabolizmus, chcete zasa viac energie a tu budeme samozrejme trošku pôsobiť aj na to chudnutie a na tie civilizačné choroby, ktoré máme všetci skoro, tak odporúčam tieto produkty. Potom máme ešte Solomobox, to je taký 30-dňový detoxikačný program. Startbox odporúčam pre tých, to už je taký väčší balíček, keď myslíte aj na svoju rodinu, máte tam aj trošku potravinových doplnkov, trošku kozmetiky a samozrejme gro tohto balíčka obsahujú výživové doplnky. Ja už vám prajem, aby ste urobili to najlepšie rozhodnutie vášho života. Verím, že sa vám prezentácia páčila, nejaké informácie ste možno zachytili. Ak nie, tak treba sa obrátiť na tých ľudí, ktorí vám poslali túto prezentáciu. A ďakujem vám za pozornosť a prajem veľmi veľa zdravia. Dovidenia.